miesto činu. Petržalka, pojebaný uličný výkrik z roku 2007. V petržalských uliciach plný zločinu bolo každé miesto minimálne raz už miesto činu. To tuší, nepýta sa na príčinu, dobre to pozná. Doba je ostrá, jak čuklie hovna. Smrdí tužba po peniazov z každého jedného človeka, bohatého či chudobného, malého, veľkého, tlstého, chudého. Milión príbehov, výčinov, činov, ktorých dejiskom sú ulice, v nich hranie foriem je úplne bežné. Z toho vznikajú situácie nebezpečné, palice, peste, rany, bodné, rezné, strelné aj sečné. Ulice hlučné ponúkajú vždy stručné, presné opisy diania bez veličovania, gačov drsných len z rozprávania, bez varovania. Na mieste činu, určite za dosťou raz chaluje nejaký mania. Vítajte v realite v tomto storočí. Miesto činu ulica práve útočí. Zabíjam komerciu vo veľkom náručí. Vaše názory a pičoviny rýchlo zúročí. Miesto činu zločinu za vinu dávam červenú, ne inú. Prezentujem ulice